Zázračné Vianoce malej Grétky. Kamaráti, dnes vám porozprávam vianočný príbeh, ktorý sa odohral dávno pradávno v malom drevenom domčeku na okraji hustého lesa. V tomto domčeku bývala starka so svojou milovanou vnučkou Grétkou. Nemali veľa, ich domček bol malý, jedlo skromné, ale v ich srdciach horelo niečo krásne. Láskavosť, nádej a radosť zo všetkého, čo im život priniesol. Každé ráno vstávali Grétka so starkou zavčasu. Po jednoduchých raňajkách dala Grétka starkej pusu na rozlúčku a starka sa vybrala do lesa zbierať popadané konáriky. Tie potom predávala v dedine ako triesky na kúrenie. Dostala za to pár drobných peňazí a to im stačilo na skromné jedlo. Keď bola starka celý deň v dedine, Grétka zostávala doma sama. Počúvala, ako vietor šepká v korunách stromov, napodobňovala spev vtáčikov a tancovala so svetlom, ktoré dopadalo cez malé okienko. Niekedy sa rozprávala aj s hviezdami, keď starka prišla domov neskoro. Raz krátko pred Vianocami išla Grétka so starkou do dediny. A tam to bolo radosti. V obchode vo výklade stal ozdobený vianočný stromček a okolo neho boli hračky, bábiky, drevené domčeky, malé ovečky, farebné figurky. Grétka stála pred výkladom a pozerala. Nikdy v živote nemala žiadnu hračku a tak jej všetko pripadalo nádherné a zázračné. Večer sa spýtala starkej. Starka, čo skoro budú Vianoce však? Áno, dievčatko moje, usmiala sa starka. Už len pár dní a trochu si povzdychla. A čo asi dostanem na Vianoce? Grétke zažiarili očká. Starka na ňu pozrela a pohladila ju po vláskoch. Ach, moja drahá Grétka, tento rok nebudeme mať Vianoce. Sme príliš chudobné. Ale starka, namietala Grétka, veď v obchode bolo toľko hračiek. Starka pokrútila hlavou. Tie hračky sú pre deti, ktorých rodičia si ich môžu kúpiť. My na to nemáme peniažky. No tak možno deti z veľkého domu na kopci sa podelia, povedala Grétka s nádejou. Majú toho tak veľa. Starka sa usmiala svojim unaveným, ale láskavým úsmevom. Tvoje srdce je dobré ako teplé svetielko, povedala. Ty myslíš na všetkých. Ale deti z kopca dnes rozmýšľajú len o tom, čo dostanú, nie o tom, čo môžu dať. A tak pár dní pred Vianocami mala Grétka v srdci jednu veľkú túžbu. Verila, že Vianoce sú časom anielov, ktorí prinášajú dobro a svetlo. Starka, povedala tichučko, možno sa nájdú deti, ktoré vyrobia darčeky vlastnými rukami. Možno niekto z nich myslel aj na mňa, veď darčeky nemusia byť vždy drahé. A potom jej zrazu oči zažiarili ešte viac. Á, starka, môžem pozbierať najkrajšie vetvičky v lese a zaniesť ich tomu starému chorému pánovi pri mlyne, aby aj on mal doma vôňu nášho lesa na Vianoce. Starka sa pousmiala. Môžeš, dieťa moje, ty vždy myslíš na iných. Ale hneď ju aj varovala. Len od Vianoc nič neočakávaj. Darčeky nie sú pre nás, Grétka. No dievčatko sa nedalo odradiť. Starka, veď tu sú aj anjeli Vianoc. Tí predsa nezabúdajú na nikoho. Poprosi moje hviezdičky, aby im pošepkali o nás. Veď hviezdy sú vysoko. Určite anjelov stretávajú každý deň.
Na štedrý deň ráno sa malá Grétka prebudila veľmi skoro. Najprv poupratovala v domčeku a potom vybehla do lesa. V ten deň mala veľa plánov. Chcela pripraviť prekvapenie pre starku a nazbierať tie najkrajšie vetvičky z ihličnanov, aby ich mohla odniesť starému chorému pánovi pri mlyne. Deň ubehol ako voda a večer, keď sa starka unavená vrátila domov, našla niečo nádherné. Domček bol ozdobený zelenými vetvičkami. To je pre teba, starka, vitaj doma, zvolala Grétka a jej oči žiarili. Náš domček ti chce povedať šťastné Vianoce. Pozri, ako sa všetko usmieva. Starka sa rozosmiala a poboskala Grétku. Spolu vošli dovnútra. Grétka sa smiala, tlieskala rukami a tancovala po celej izbe. A starka, unavená po dlhom dni, zabudla na svoje starosti a jej srdce sa naplnilo radosťou, ktorú priniesla malá Grétka. Večer, keď si starka vyzula svoje veľké dreváky, Grétka dostala nový nápad. Starka, môžem jednu tvoju topánku položiť na okno? Možno si ju anjeli všimnú a možno do nej niečo vložia. Starka len smutne pokrútila hlavou. Dieťa moje, nič tam nenájdeš. Ale Grétka už držala topánku v ruke. Och, starka, ty sa málo rozprávaš s hviezdami, zašepkala s úsmevom a vybehla von. Vonku bola tma, sneh jemne poletoval. Obloha bola plná oblakov, nikde ani jedna hviezda. Ale len na chvíľu. Vietor rozhrnul mračná a tam, presne nad Grétkou, zažiarila jej najobľúbenejšia hviezda. Ach, moja hviezdička, šeplo dievčatko. Povedz prosím anielikom, že by som veľmi chcela malý darček a že drevená topánočka už na nich čaká. Potom položila topánku na okno a vrátila sa do teplého domčeka. Zaspala s úsmevom, spokojná, že hviezdička určite splní, o čo ju prosila. Ešte pred východom slnka Grétku prebudil spev chlapcov, ktorí spievali koledy v dedine. Vyskočila z postele, rýchlo sa obliekla a vybehla k dverám. Snežilo. Celý svet bol ako z rozprávky. Potom pozrela do topánky, ktorú večer položila na okno. A v tom z nej zacítila mäkký pohyb. Vrátila sa k starkej, oči jej žiarili radosťou, ktorá sa nedá ukryť. Starka, starka, poď sa pozrieť, anjeli na nás nezabudli. Pozri, čo som našla v topánke. A v jej malých rukách sa objavil drobulinký vtáčik s poraneným krídelkom, ktorý hľadal teplé miestečko a našiel jej topánku. Starka vtáčikovi ošetrila poranené krídelko a spolu s Grétkou mu pripravili mäkké hniezdočko pri ohni. Grétka mu dávala omrvinky, hladkala ho po hebkých sivých pierkach a vtáčik už vôbec nevyzeral vystrašene. Dokonca sa zdalo, že jej rozumie. Potom sa vybrala k chorému mužovi pri mlyne a zaniesla mu voňavé vetvičky. Zastavila sa aj u detí v dedine, pozrela si ich hračky, ale ani na okamih jej nezišlo na že by aj ona chcela také. Večer sedeli Grétka so starkou pri teplom ohni. Sledovali malého vtáčika, ktorý si spokojne sedel v hniezdočku pri krbe. Občas žmurkol, otočil hlavku na jednu stranu a potom na druhú, ako by im chcel povedať, že je šťastný, že je s nimi. A keď sa Grétka na neho pozrela,
Jej líčka sa rozžiarili radosťou. Starka, to boli najkrajšie Vianoce na svete. Môže byť niečo krajšie než Vianoce? A tak sa skončil Grétkin čarovný vianočný deň. Nedostala drahé darčeky ani hračky, no v jej srdci bolo viac radosti, než by dokázali priniesť všetky poklady sveta. Stačilo jej, že mohla rozveseliť starku, potešiť chorého muža pri mlyne a postarať sa o zraneného vtáčika, ktorý našiel úkryt v ich starej topánke. Grétka pochopila, že Vianoce nemusia byť o veľkých daroch, ani o preplnenom stole. Niekedy stačí teplo domova a radosť z maličkostí, ktoré si človek často ani nevšimne. Kamaráti, krása Vianoc nie je v tom, koľko toho dostaneme, ale v tom, koľko radosti dokážeme nájsť v tom, čo už máme. Krásne Vianoce vám želá vaša Panda Milí.